Dnes sa vyberieme do južnej provincie druhého najľudňatejšieho štátu sveta, Indie. Kerala je domovom necelých 3% celkovej populácie Indie. Jej brehy obmýva Arabské more na západe a východné hranice tvoria provincie Karnataka na severe a Tamil Nadu na východe. Toto územie kolonizovali v 15. storočí Portugalci, ktorých vystriedali Holandiania a nakoniec Briti. Obyvateľstvo tvoria prevažne hinduisti, no sú tu početne zastúpení aj moslimovia a kresťania. Územie Kerala tvoria krásne pláže, rozsiahle ryžové polia, ale tiež tropické pralesy, kde môžete stretnúť aj vzácneho bengalského tigra. Okrem prírodných krás tohto kraja sú najväčším pokladom usmievaví ľudia. Dorozumiete sa tu malajama jazykom, no ak ho neovládate, bez problémov aj po anglicky. Symbolom tohto kraja sú kokosové palmy a práve tie sem prilákali aj šikovnú Slovenku Zuzku. Zuzka pochádza z malej dedinky Víne a do Keraly ju zaviala práca z preľudneného Bombaju. Vyštudovaná materiálová dizajnérka tu vyvíja náhradu kože práve z kokosov. Ako presvedčená vegetariánka tvrdí, že práve Indie je miesto, ktoré nenúti človeka jesť meso. Spoznala sa tu so svojím priateľom Joelom a Indiu si naozaj zamilovala. Namaskar, vítajte v Kerale. V mieste, kde sa prelína mnoho kultúr, chutí, voní a tradícií. Našu cestu začneme v druhom najväčšom meste Kochi, presnejšie v jeho starej časti Fort Kochi. V starom meste nájdeme pozostatky dávnych koloniálnych čias. Od pozostatkov Holandianov až po britské koloniálne stavby. Perlou tohto charizmatického miesta sú miestne rybárske trhy, ktoré lemujú obrovské čínske siete a práve tam nás vzala Zuzka s Joelovou mamou na nákup. Sme na rybom trhu po Fort Kochi. Tu sa sústreďujú všetky úlovky dňa. Veľké ryby, malé ryby, krevety, sepie, všetko, čo si viete z mora predstaviť. A máme tu so sebou Blesy, pani Blesy, ktorá nám dneska pripraví tradičné rybie a morské pokrmy, ako sa varia tuto v Fort Kochi. Pani Blesy vyberá hlavne podľa farby. Takto vyzerá čerstvá kreveta. Má strieborno-šedú zelenú farbu. Táto je veľmi chutná a takisto podľa farby spoznáte, že kreveta je čerstvá. A samozrejme podľa vône. Táto rybička sa volá Pearl Spot alebo perlové bodky. Ryba s perlovými bodkami. Ryby sú tu asi najobľúbenejším druhom mesa, keďže v Kerale sa nachádza obrovské množstvo vodných plôch, takže dajú sa tu zohnať ryby aj sladkovodné, aj morské. Toto je ryba, ktorá sa loví v hlbokom mori, takže musíte zájsť trošku ďalej. Morská ryba. Asi konzumuje menšie rybky. Z trhu odchádzame s bohatým úlovkom morských plodov, z ktorých nám pani Blesy predvedie, ako sa varí po kerálsky. Ale ešte predtým nás Zuzka stiahla do malej lokálnej rodinnej reštaurácie, ktorú vedie otec s dvoma synmi. Vzala som vás na jedno špeciálne miesto, ktoré je známe prípravou jedla biryani. Je to jedlo, ktoré sa pripravuje po celej Indii, ale svoju verziu má aj tuto v Kerale. Je to jedlo, ktoré má indické a aj arabské vplyvy. V podstate ide o mesitý pokrm s rýžou a bohatou dávkou korenia. Tuto v Kerale sa začala pripravovať Bora komunitou. Je to muslimská komunita pôvodne pochádzajúca z Jemenu, ktorá neskôr prišla do Kerály a so sebou si teda vzala aj tradičné prípravy jedla. Slovo dam vlastne znamená vrstva. Nazýva sa to dam biryani, pretože sa varí vo vrstva. Najspodnejšia časť je kura. Masala rýža, čiže rýža s šafránom a koreniami. A na vrchu máme iba bielú rýžu. A ak sa nadýchnete týchto pár výparov, tak zacítite gí a škoricu a badián a podobne. Všetko sa varí spolu s tým, že na spodku máte meso a pomaličky sa arómy a chute dostávajú hore do ryže. A teraz si ukážeme, ako sa také biryani servíruje. Takže musíte to zobrať poriadne z dola, aby sa spojili všetky vrstvy a chute. A na vrch vlastne dáte bielú rýžu. Looks good. Looks great. I pray it tastes better. So please do have the biryani. Pán sa modlí, aby to chutilo lepšie, ako to vyzerá. Vegetariánka Zuzka mesku
do Lala, za to jej priateľ Joel si s radosťou naložil aj jej porciu. Biriani sa servíruje s šalátom, niekedy je šalát namočený v jogurte. A tuto máme výbornú vec, je to datlový pickles, čiže nakladané datle v takej sladko-kyslo-korenistej omáčke. Dobre? O niekoľko ulic ďalej nás už čakala vychýrená kuchárka, ktorá šéfovala vlastnej reštaurácii a na miestnu gastronómiu je skutočná odborníčka pani Blesy. Teraz sme na našej terase vo Fort Kochi a máme tu pani Blesy, ktorá medzi tým, čo my sme jedli biriani, nezahaľala a pripravila všetky tieto ingrediencie. A teraz nám ukáže, ako sa pripravujú krevety. Tigrie krevety. Základ na marinádu, na tieto krevety, je pasta z cesnaku a zázvoru, červené čili a kurkuma, do ktorého sa vmieša citrón. Vidíte, v Indii majú maličké citróny a trošku soli. Marinuje sa to tam minimálne 30 minút. Netreba sa báť to tam masírovať. Čím lepšie, tým to bude chutnejšie. Tuto sa nám varí masala krab, čiže na prípravu tohto jedla sa používa podobná marináda. Teraz prichádza hrdina kerálskej kuchyne. Sú to kari lístky, ktoré sa hojne využívajú v južnej Indii hlavne. Pre kerálskú kuchyňu sú nezameniteľné. Nakoniec pridáme kokosový olej. V kerálskej kuchyni sa používa hlavne kokosový olej a nič iné. A už sa k nám dostáva krásna aroma z kari lístkov. Čo pridávame nakoniec je 5 korení alebo garam masala. Je to korenie, ktoré sa využíva v celej Indii, ale v každej časti má trošičku iný recept a zloženie. Tuto v Kerale je trošičku jednoduchšie, pozostáva iba z niekoľkých ingrediencií. Ak by ste si chceli namiešať miestne garam masala, stačí vám na to badián, klínčeky, kardamón, kmín a semiačka koriandru. A kraba máme hotového. Teraz si pripravíme orestované krevety. Tieto krevety už sú predvarené, takže sme si ich obvarili a následne sme ich namarinovali znova s mesou kurkumy, chili a soli. Takže znova varíme s kokosovým olejom. Na cibuľu si dáme trošičku soli a prichádza na rad zelené chili, alfa a omega miestnej kuchyne. To zelené chili nie je až tak hrozne štipľavé, aj keď záleží na chili. Vedľa sa nám varí ananás spolu s cukrom. To bude také viac vegetariánske kari, asi pre mňa. Pridávame cesnak, zázvor a krevety spolu so svojou masalou. A nezabudneme na kari lístky. Kari lístky sú dobré na cholesterol. Ak máte problém s cholesterolom, tak recept na raňajší drink je dať si cmar, alebo v angličtine nazývaný buttermilk, do ktorého sa pridajú rozdrvené kari lístky. Takže krevety máme hotové. A nie len krevety, ale aj krabov, ryby, pečenú zeleninu a množstvo ďalších pochúťok. Na terase sme neboli jediní, kto sa tešil na chutnú večeru. A o čo pomalšie slnko klesalo za strechy domov, o to rýchlejšie stúpal náš hlad. K stolu sa začali pomaly schádzať kamaráti a známi. Nás čakala bohatá a rozmanitá večera v klasickom kerálskom štýle. V Kerale sa večeria väčšinou doma, pretože doma vás zväčša čaká žena, ktorá navarí. Ale samozrejme, trendy sa menia a mladí ľudia takisto už vyhľadávajú iné gastronomické zážitky, takže záleží na generácii. Tradične sa je doma. Dobrú chuť. Naše chuťové bunky zajasali nad každým sústom tejto pestrej kerelskej hostiny. Jediné, čo nám tu ešte chýbalo k dokonalosti, bola šálka čaju na záver, na dobré trávenie. Ale na to sme si museli počkať až do rána. Len necelých 170 km smerom na východ
sa nedaleko mesta Kumila rozprestierajú sviežozelené čajové plantáže. Čaj bol v Indii známy už od roku 750 pred Kristom. Používal sa najmä kvôli liečivým účinkom a ako ingrediencia do rôznych jedál. Jeho rodiskom je však Čína, kde ho pestovali už pred 2000 rokmi. Na územie Indie sa rozšíril v 18. storočí na podnet britských kolonizátorov, ktorým sa dovoz čaju z Číny zdal príliš drahý, a tak sa rozhodli pestovať a kultivovať čaj v Indii. Nachádzame sa na čajovej plantáži a toto je Jayan, ktorý tu pracuje už dlhé roky a povie nám niečo viac o čaji. Around 3000 varieties in the world from the same plant and different parts. Black tea, white tea, green tea, oolong tea, sochong tea, matcha tea, cyber tea, copper tea, vanilla tea. Existuje neskutočné množstvo druhov tohto čaju. Jayan tu to vymenoval asi 10, ja ich asi nezopakujem. Ale podstatné je, že všetky variácie čaju pochádzajú z tejto jednej rastlinky. Rozdiel je len v procese spracovania. Čajovník je vlastne strom, ale poznáme ho v tejto podobe na plantážach, pretože sa každé 3 roky pristriháva. Pokiaľ by ste ho nechali rásť ako strom, tak dokáže dorásť až do výšky 50 metrov. Keď zbierate čajové lístky, tak sa zbierajú len tie vrchné 3 lístky a tento maličký kúsoček, ktorý z toho vyrastá. Tie lístky, ktoré už sú pod tým, nemajú rovnakú účinnosť. Okay. Čaj obsahuje enzym, ktorý sa volá polyfenol. A najvyššia časť, alebo najviac tohoto enzymu je obsiahnutý v tomto vrchnom, najvrchnejšom lístku. A to je časť, ktorá sa potom zbiera na prípravu bieleho čaju, ktorý je asi najdrahší z tých rôznych druhov čaju. A potom na ďalší zelený čaj a čierny čaj sa používajú tie ďalšie 3 lístky. Zber bieleho čaju a tohto najvrchnejšieho lístku sa musí človek vybrať ešte pred východom slnka. V Indii sa využívajú lístky hlavne na produkciu čierneho čaju, pretože práve produkciu toho čaju sem zaviedli niekedy dávno Briti. Jedným z prvých čajových plantáží na indickom území boli plantáže v štáte Assam. Je to vlastne štát Indie, ktorý hraničí s Čínou. Indický čaj je takisto známy pod názvom Assamský čaj. Takže v podstate nezáleží, či ten čaj pochádza z Kerali, z Tamil Nadu alebo z akejkoľvek inej oblasti v Indii. Nazývali by ste ho asamským čajom. Po tom, čo sa čaj uchytil a začal sa pestovať tuto v Indii, tak sa rozšíril v podstate do celého sveta, či už sú to štáty juhovýchodnej Ázie, Afriky, alebo čaj, ktorý sa pestuje najbližšie k Európe, je asi turecký. A preto vlastne máme v dnešnej dobe také obrovské množstvo druhov čajových rastliniek. A čo tak konečne ochutnať šálku kvalitného čaju? Čaj, ako ho poznáme z Číny, je čajom len samotným, bez pridania čohokoľvek iného. Ale tuto v Indii sa pije hlavne nápoj zvaný masala čaj. A ten je kombináciou, okrem teda určitého obsahu čaju, hlavne cukru a mlieka. Keď pridáte do čaju cukor a mlieko, v podstate zabijete všetky vitamíny. A toto je spomínaný najdrahší čaj na svete, biely čaj. Jay nám teraz vydemonštruje, ako si správne pripraviť šálku čaju. Jedna lyžička čajových lístkov na jednu šálku. Tam unikajú drahé lístky. A na prípravu bieleho čaju a zeleného čaju sa nepoužíva voda 100 stupňová, ale tá voda by mala mať teplotu 75 stupňov. Na prípravu čierneho čaju potrebujete 3 až 5 minút, na prípravu zeleného a bieleho čaju zhruba 2 minúty. Samozrejme, najlepším je biely čaj, ktorý je 10 krát účinnejší ako ten zelený a ten zelený je 10 krát účinnejší ako čierny. Odstraňuje voľné radikály z tela a v žiadnom prípade sa do neho nemôže pridávať mlieko ani cukor. Cheers! Čin čin! Čin čin. Bielý čaj má jemne, veľmi jemne kvetovú vôňu až. A chuť je veľmi jemná, trošičku kvetnatá až. Ak máte depresiu, tak vás povzbudí. Ak ste príliš vzrušení, tak vás ukľudní. Povzbudený a zároveň ukľudnený sa vydávame na cestu do Fort Kochi za ďalším miestnym typickým nápojom. Sice nie je tak svetovo preslávený ako čaj, ale tomu vôbec neuverá na obľube.
teraz sme v Toddy Shope. Toddy Shop je kultúrna záležitosť, čo sa týka Kerali. Robí sa tu tradičné palmové víno z kokosového kvetu. A tuto je manažer miestneho Toddy Shopu, takže to je Babu. Toddy je tradičný kvasený nápoj, ktorý sa pripravuje v celej Kerale, ale aj vo väčšine južnej Indie. A získava sa tak, že zberač Toddy, alebo palmového vína, vylezie hore na palmu za skorého rána, kde nadreže kokosový kvet, z ktorého vyteká šťava, ktorá sa nazýva níra. Tá steká do nádoby a už vlastne začína kvasiť. Toddy sa zbiera dvakrát do dňa. Tá najlepšia hodina na to dať si Toddy je od 1. do 4. až 5. po obede. Takže Toddy sa prefiltruje od všelijakých mušiek a nečistôt. Keď si k nemu privoniate, tak vonia podobne, tak podobne ako burčiak z viniča, trošičku kvasinkovo. A keď je čerstvý, tak chutí sladko. Keď tak v čerstvý nie, tak chutí v podstate ako tekuté droždie. Tento je dobrý. K pitiu Toddy patrí aj jedlo, samozrejme. A čím štipľavejšie, tým lepšie pre Toddy Shop, pretože tým viac vypijete palmového vína. Menu pozostáva z rôznych, hlavne mesitých pokrmov. Máme tu trebárs maličké rybičky, ktoré sa v miestnom jazyku nazývajú kurva, alebo needlefish. Nazývajú sa aj maličkými ihlami, alebo rybka ihla. Tvrdí sa, že majú veľké množstvo kalcium, v podstate obsahujú veľa kostí. Potom tu máme rôzne prípravy bravčového mesa, krevety samozrejme. Tuto sú mušle, ktoré sú takým ľudovým pokrmom v Kerale. Niekoľko druh rýb v ostrom červenom kari. A máme tu aj kačku. Kačka je takisto veľmi obľúbeným pokrmom, ale pripravuje sa trošičku inak ako v Európe. Robí sa z nej kari s omáčkou. Okrem toho tu máme dve veci, ktoré sú veľmi, veľmi typické práve pre Keralu. Jedným je putu a to druhé je tapioka. Putu je niečo, čo nájdete, myslím, že jedine v Kerale. Je to pokrm, ktorý sa pripravuje z ryžovej múky alebo aj z iných druhov múky a zo strúhaného kokosu. Ono sa to dá vlastne rozdrobiť na takú lepkavú hmotu v podstate. Ale veľmi dobre sa to je so všetkými druhmi kari, ktoré majú omáčky, pretože sa to zase pekne chmelí. Návštevu Toddy Shopu určite odporúčam, aj keď svojim zariadením vás to môže sporvu odradiť. Je to väčšinou veľmi jednoduché a nie až tak veľmi dobre udržiavané, ale jedlo je tu naozaj autentické. Sú to pokrmy, ktoré sa pripravujú a hlavne vo vidieckých oblastiach. A sú chutné. A Toddy piť je celkom príjemné. Je to také sladké, nie veľmi silné. Takže keď si dáte 3 poháre, tak už asi máte dosť. Takže netreba to preháňať. Ale je to určite niečo, čo musíte vyskúšať, keď už sa do Kerali dostanete. Na zdravie. S kokosovým vínom sme to radšej veľmi nepreháňali, i keď bolo pre našinca exoticky príjemné, pretože nás čakala na druhý deň ráno cesta smerom na juh. Cesta z Fort Kochi do mestečka Čertala nám trvala presne hodinu. Nachádzame sa v mestečku Čertala. Je to malé provinčné mestečko v Kerale, kde som žila 2 roky. A toto je moje obľúbené miesto na raňajky. Volám ho u nahého muža, aj keď dneska je ten muž oblečený. Pretože to serviruje pán, ktorý nosí okolo seba iba takú miestnu šatku. Myslím, že tuto majú jednu z najlepších masala dosa, alebo tradičné jedlo, ktoré sa tu je na raňajky, volá sa masala dosa. Toto je môj priateľ Stefan, ktorým budeme dneska raňajkovať. Takže Stefan si dal masala dosa. Je to placka, ktorá je fermentovaná z ryžovej múky. Je plnená zemiakovým pyré s horčičnými semienkami a podobne. A servíruje sa k nej sambar. Je to typ zeleninového korenistého vývaru a kokosové čatny, ktoré pozostáva z strúhaného kokosu, kari listov a čili. A ja tu mám niekoľko ďalších vecí, ktoré sú veľmi typické pre miestnu kuchyňu. Toto je guada. Je to cesta,
ktoré je z šošovice. Toto je vyprážaný banán v cestičku a toto sa volá puri. To je taký miestny chlebík a všetko je servírované s dvoma zložkami, ktoré nájdete vždycky v juhoindickej kuchyni a tým je práve spomenutý sambar a kokosové čatny. Raňajky sa pripravujú v podstate skoro ráno a väčšinou vám ich pripraví vaša keralská manželka. Pokiaľ to tak nie je, tak si zájdete do miesta, aké je toto. Raňajkuje sa tu zväčša až okolo 9-10 ráno. Nie je to veľmi pikantné. Samozrejme záleží na tom, kam idete. Tá úroveň pikantnosti sa líši. Ale tradičné raňajky by nemali byť veľmi pikantné. Korenie samozrejme cítite, ale nepálí vás. Na začiatku vám tento druh raňajok môže prísť trošičku zvláštny, pretože je to trošičku štipľavejšie, všetko sa je rukami a nie sú to mysli s ovocím, ale myslím, že raz, keď si na to navyknete, tak proste už raňajky bez dosy a idly neviete ani predstaviť. Je to proste klasika, ktorá musí byť. Týmto sa začína deň. A čo nám ešte chýba, je tradičná juhoindická káva, ktorú si objednáme. Takto sa servíruje juhoindická káva. Máte dve šálky. A tá spodná sa používa vlastne na ochladenie kávy, ktorá je veľmi horúca. Takže by ste si ju preliali. A už môžete piť. Zabudla som im povedať, že ju chcem bez cukru, takže teraz ma asi strasti. Horúca a sladká. Po výdatných raňajkách nás Zuzka pozvala do zákulisia textilnej dielne. Momentálne sa nachádzame v malej manufaktúre na výrobu kobercov, ktoré sa tkajú z juty. A toto je Georgie, ktorý nás prevedie výrobným procesom. Juta je rastlina. Pestuje sa hlavne v severnej Indii a už po stáročia sa používa pre výrobu textílií, technických textílií, kobercov a podobne. Vlastne v tejto oblasti tá tradícia tkvie hlavne v spracovávaní prírodných vlákien. Vidíme káčské stroje, sú celé vyrobené z dreva a funguje to v podstate ako akýkoľvek káčský stroj, takže špulku si dáte do člnku a člnok vlastne posuniete na druhú stranu textílie a zatkáte. Je to super, pretože vidíte, že koberce sa dajú tkať nie len zo syntetických vláken, ale sú krásne aj z prírodných vlákien, ako im je juta. A tu nastáva kvalita kontroly. Vidíte, odstrihne sa všelijaké nedostatky alebo všeličo, čo vyčuhuje. A koberec sa nastriha do požadovanej dĺžky. Stavajúca vlákenka sa odpália. A koberec je hotový. Teraz sme v dielni, kde sa vyrábajú rohožky. Rohožky sú vyrábané z tohto vlákna. Toto je kokosové vlákno, alebo v angličtine nazývaný coir. Toto vlákno pochádza z vonkajšej škrupiny kokosu a existuje vlastne tuto na to dlhavý proces. Je to veľmi tuhé, jedno z najtuhších a najpevnejších vláken, aké na Zemi máme. Pracovať s týmto vláknom asi nebude úplne ľahké, pretože je hrozne drsné. Takže chce to odolné ruky. Tento priemysel čelí trošičku ťažkostiam v dnešnej dobe. Väčšina z týchto pracovníkov sú už trošku staršej generácie a mladá generácia odmieta vlastne robiť rovnakú prácu, už vlastne chcú sa nastaviť na niečo iné. Okrem toho je to takisto problém s mechanizáciou. Pracovať vlastne s kokosovým vláknom je naozaj náročné, pretože je to vlákno, s ktorým sa ťažko pracuje. Do tejto formy sa dá kaučuk a následne sa na to položí kokosová rohož. A to sa stlačí v hydraulickom lise za tepla a vonku vám vlastne už vylezie hotová rohožka. Čo by ich vtiskali? Čo sa týka trendov v rohožkách, tak najpredávanejšie a najhorúcejšie trendy diktujú pásiky. Takže tak rozmýšľate o tom, čo si zaobstarať. Rohože podľa posledných módnych trendov sme si síce domov neniesli, ale nazreli sme
sme do ďalšej textilnej manufaktúry, ktorá je Zuzkinmu dizajnerskému srdcu veľmi blízka. Možno si hovoríte, čo ju tu dievča z Vinného priviedlo do Južnej Indie? A mojou odpoveďou je kokos. Priviedol ma sem naozaj kokos a to tak trošku zvláštnou cestou. Ja som totiž dizajnérka a materiálová výskumníčka. A kokos je pre mňa zaujímavé hlavne z toho dôvodu, že z jeho vody, vlastne vody, ktorá je obsiahnutá v hnedom kokose, dospelom kokose, sa dá vykvasiť materiál, ktorý sa nazýva bakteriálna celulóza. Je to materiál veľmi zaujímavý svojimi ekologickými vlastnosťami, tým, že sa dá pestovať na niečom, čo je poľnohospodárskym odpadom. A materiál, ktorý má veľmi veľký potenciál. Pretože kokos je vlastne potkaný v miestnej kultúre a v miestnej kuchyni veľmi veľa. Takže keď sa kokos rozbije, obsahuje asi 150 ml vody. Taká malá fabrika na spracovanie kokosu denne tejto vody dokáže vyzbierať až 4000 litrov. My túto vodu zbierame a krmíme ňou určitý druh baktérie. Tá baktéria premieňa uhľovodíky obsiahnuté v kokosovej vode na toto. Chceli sme vyvinúť materiál, ktorý nebude záťažou pre prírodu z akéhokoľvek pohľadu. Toto je vlastne už hotový malaj, je veľmi pružný, flexibilný a mekší. Toto je ešte taká tvrdá doska. Všetky naše materiály sú farbené iba prírodnými farbivami. Takže tento odtieň je treba tmavá šedá a je farbený takým druhom orechu. Volá sa golnat. Využívame treba aj indigo, chlorofilovú zelenú, rastlinku medr, ktorá dáva krásny odtieň červenej. A hotový materiál by vyzeral nejak takto. Tuto ho máme v ružovom odtieni. Materiál už je mekší, poddajnejší, flexibilnejší. A dá sa s ním pracovať podobne ako s kožou. Na čo sme tak trošku hrdí je to, že tuto v Indii sa nám podarilo vytvoriť niečo, čo má možno, dúfajme, globálny význam a mení veci k lepšiemu. Takže dúfajme, že sa nám to podarí rozvinúť ďalej. Držíme palce, Zuzka. Kerala bola radosť zo života. Takto si ju budeme pamätať aj my. Čo si prvé spomínam v Indii je asi iná vôňa. Vzduch má úplne inú vôňu. A ľudia vyzerajú ináč. Kerala na mňa pôsobila veľmi ukľudňujúco. Ľudia sa na mňa usmievali, jedlo bolo dobré, všade boli kokosy. Čo mi chýba najviac? Ľudia, samozrejme, ľudia, s ktorými mám blízke vzťahy, s ktorými som vyrastala, ktorí sú moje priatelia, sú mojou oporou, pretože ako, myslím, čím sme starší, možno tým ťažšie sa tie vzťahy vytvárajú a o to ťažšie je to v krajine a v kultúre, ktorá je vám v podstate cudzia. Ľudia by určite mali skúsiť žiť inde. Ja myslím, že to by mala byť povinná životná skúsenosť. Za čo som vďačná Indii je, že mi zmenila pohľad na vec v mnohých veciach. Zrazu pred sebou máte úplne inú perspektívu. Ja si myslím, že som trošku taký empatický človek, takže sa vždy zamýšľam nad tým, ako sa asi týmto ľuďom žije a čím sa trápia. A pomáha to vlastne mne samotnej. And you say